nahrávame. Čaute, tu je Smajlo. A konc. Kopačkovo. No je ty sports. Nučíš ma kašľať. Daj si brufen. No. No. Písal som na Instagrame, aby ste sa pýtali mňa a tohto... Slimsa z Liverpoolu. Mám tu množstvo vašich otázok. Videl som ich tak pred 3 hodinami, takže bude ich fakt množstvo. Wow! Takto to nejako vyzeralo, že pýtam sa vás. Wow! A tých otázok... Pozrite sa. Wow! Tak ideme veľmi rýchlo. Asi, neviem, na koho čo pôjde, tak budem sa snažiť vyberať tie najlepšie. Utopenec alebo treska? Treska. A ja dám utopenca. Treska. Ale aj treska je dobrá. Jednoznačne treska. A prečo nevyhral Arsenal titul? To sa pýta Denis Vauro. To je... Lebo my vyhráme tento rok. Ale oni vyhrali titul, ale potom vypli PlayStation. Mbappé alebo Haaland? Ja dám Mbappé. Tak ja dám Haaland. Komu Smilo vzhliadal, keď bol malý a za aký tým hrával? Vzhliadal. Mne sa páčil strašne Ronaldinho. Ronaldinho. Ó, tu máme ďalšiu. Koki. Nazdar. Čau, Tomáš, ho ne? Ja. V žuvačkách bolo, či? Modriny, ja sa pijem po večeroch. OK, pozdrav vás. Lu. To je na RTVS. No, už? Ne, noc v archíve sa to volá. Ickej sa pripraviť, hneď sme pri tebe. Teraz musí onej. Kedy naposledy dal Smilo nožnice? No, na McDonald's kape, na Instagrame. Najlepší a najhorší kopačky, ktoré ste nekdy mieli. Najhorší boli asi tie gumotextilné. Gumotextilné boli najhoršie. A najlepší sú... Adidas Predator s jazykom. No, a nejaké dobré kožené. Puma Future sú dobré. Koľko rokov sa venujete futbalu? Ty ešte hrávaš, že? Ale ja už hrávam tak poloprofesionálne iba. Proste klub, ktorý ho nezobral. Či počkaj, jak som to chcel povedať? Jožo, ty prestaň klamať. Ja nevieš, čo chceš hovoriť. Proste už nehrá futbal, hrá už len tak výnimočne. Ja hrám malý futbal, ja nehrám veľký futbal. Ja hrám malý, to je 5 na 5, liga. Teraz rýchla odpoveď. Arsenal... Liverpool! Please help me. Arsenal bol Liverpool, ja hovorím Arsenal. Kdy bude test nových X-ek? Zajtra. A ty si ešte nevidel, počkaj. Čo? Toto sú nové X-ka. Nové X-ka? Iba povedz, že čo to si je jak ten iPhone X. To čo je? To sú nové X-ka. To čo je za povrch? To je veľmi ultratenký povrch. To je priehľadné normálne, tu normálne vidno dovnútra, to čo je? To keď sa vám spotia pazuchy, tak je to. Tak to normálne ešte aj odtiaľ to vidíte, jak sa vám spotia pazuchy. Ak sa ti ľúbia od 1 do 10? Takých 6,5, ale iba kvôli tomu, že sú biele, lebo sa vám ušpinia a potom budú vyzerať na 5. A chceš ich otestovať? Neviem. Dajte like, ak chcete, aby ich aj otestoval aj on. Jo? Pokračujeme ďalej. Ešte máme množstvo otázok. Páčilo sa vám Šimonovano? Páčilo sa ti? Nečapovali pivo na bufete. Hej, lebo sme prišli ráno. Niekedy útorok, alebo tak nejak, cez týždeň. Na správnej dedinskej zábave, ihriskovej, by mala od rána už tiecť, sa hovorí, kvapalina pivová. To je pravda. Ó, dobrá otázka. Kopačkov alebo Horis? Ja viem, čo povie, ale môžeš to povedať. A čo mám povedať? Kopačkov alebo Horis? Kto je lepší? Kto je lepší? Tak Horis je lepší. Fasa. Koľko máš kopaček? To je kravina, to nebudem odpovedať. Baví vás natáčať videá? Nie. Všetko robí iba pre peniaze. Presne tak. A preto na vás zarábame. A za chvíľku by sa mala zjaviť reklama a to je to, prečo to robíme. Takže teraz na tebe zarábam. On teraz na tebe zarába. Čo ťa dovedlo k natáčaniu na YouTube? To asi tebe. No, mňa stále bavilo točiť videá, ale ja som zrazu zistil, že existuje platforma YouTube, tak som tam začal dávať videá a to je celé proste. Messi alebo Ronaldo? Ja dávam Ronalda. Messi. No, jasne. Tu je otázka taká romantického pôvodu. Kdy ste sa spoznali? Kdy sme sa spoznali? Pred koronou. Kedy máme výročie? Pred koronou. Je to ešte na Ilevne. Top for futbale. To bol ty kochus, to bol koľko? To top bolo for 4 futbal, roky. Kamenné námestie. 4, 5, no. Wrestlingová ulica. Za chvíľku máme výročie. A čo mi dáš na výročie? Však práve tie X-ka. Dúfam, že nejakú dovolenku mi vybavíš. Chcete, aby ich vyskúšal? Lajkujte to a... A nezabudnite odber. Zistil som veľkú vec, že 80% ľudí nedáva odber. No. U mňa 50%, tak mi dajte odber. Phantom GX alebo Phantom Luna. To sú tie nové Luny. Ty to si ich videl? To nie. Sú tie s tou fajkou hore. Vôbec. Dobre. GX, to viem aspoň, čo je možno. Ja som mal Phantom GX, také staré. Áno. Oprobujeme, povieme. Ešte ich nemáme, tie Luny. Barca alebo Real? Luna je ten podnik v Bratislave. Barca alebo Real? Ja dávam Real. Barca. No. Keby ste si mali vybrať jedného hráča, s ktorým by ste si chceli zahrať, a prečo? Jedného iba? Asi jedného. Ja by som dal teraz možno Mbappého. Mbappého? Ja by som dal teraz Hamšíka, aby sme mu vrátili tú prehru, čo nás porazili, tak ja by som normálne iba kvôli tomu toto chcel dať revenge. Veľmi dôležitá otázka, Vavro alebo Škriniar? I feeling nervous. Ja dávam Škriniar. Škriniar. Thank you. Čo si? Že som sa tu konečne dotrepal. Na druhú stranu Bratislavy.
Však ja ti idem na druhú stranu Bratislavy. A ten furt chce prachy. Však on hovorí, na že ich má. Na peňáze je. Na peňáze ja som. Tatočte nové video z Bebravky. Tatočte nové video z Bebravky. Bebravky. Teraz tak sme... dobre, že si to ty. Teraz sme v Bebravke. To iba kvôli tebe sme teraz prišli. Oplatia sa nové X, keď si brankár? To je otázka na teba. Jaj? Určite áno, oplatí. Lebo tie zlepšujú grip tvojim rukaviciam a zároveň ťa aj zrýchľujú v bráne, lebo je to X. A X je X speed. A ty zrazu budeš sa hádzať jak... Okay, opica. Okay. Máme málo času, veľa otázok. Však ty si chcel otázku odpoveď. Prečo Kopačkovo je slabý? Pretože všetky videá strihá tak, aby som slabý bol. No je jasné. Tak, povedz. Tak, je to tak. Tak. Z nás robí, jak sa to povie? No, slušne neviem. Ano. No, slušne sme to chceli. Lamerov, inak sme lepší ako on. Áno, tak, presne. Presne. Komu fandí Smajlovo v jednotke? Ferrari. Však v jednotke, ty retard. Však už sú červení, nie? Tak Ferrari, nie? Ferrari, inak aj ja ich mám rád. Ako. Prežívame hard ataky teraz od nich. Ak to vidíš s budúcnosťou z YouTube, TikTok je budúcnosť. Ale ty si púte, to je to, aký TikTok, povedz mu k TikToku. Hej. Thank you. Vnite to a chodte hrať futbal alebo také niečo. YouTube môžete, lebo tam sú užitočné videá. Zarábať. Tam sú užitočné videá, ktoré edukatívne... A nestojí toto za to, nie, aby ste ho počúvali však. Čo hovoríš na prestup Škrinku? Však zarobené, ne? Ale to vďaka nám prestúpil. To ide o penáze. Lebo my sme v septembri točili video aj so Škriňarom a vďaka tomu videu si PSG pozrelo to video a videl, že to je Škriňar. A tam spoznali, že je silný a my sme slabí, lebo Smajlo to zase ostrihal tak. Keby však to... ale preto prestúpil, lebo bol silný tam. No však práve, my sme mu pomohli. No počkaj, posledné otázky, toto je na Smajla. Čo? Alebo to možno na mňa. Išiel by si do Clashu s Fifkom. Ja by som išiel v Clashu s Fifkom, ale do klietky a tam by boli dve stoličky, stôl a zahrali by sme BO3, stolný futbal a stolný hokej. Alebo a toto, ešte... počkaj, daj takto a tú palcovačku, chyť palec. Toto. Poznáš to? To, by sme, to? Na to by sme išli. Ja by som dal stolný futbal, stolný hokej a tretie by bola nejaká random mystery game, keby to bolo 1-1. Aha, tu jeden to napísal. Kopačkovo je lepší než Smajlo. No konečne si to niekto všimol. To? Ale to ti iba z ľutosti napísal, vieš, akože to ako chápeš, ako Luto. Zase nepreháňaj zase veľmi, hej. Alebo si vytvoril ďalší účet, vieš, aby si nenápadne, napísal otázku. Nenápadne, vieš. No. Kopačkovo je super, 1, 2, 3, vieš. Zase určite. Tempo 9 alebo tempo 10, to ešte uvidíš, tempa desiny. Čo? Ja dávam tempo 10. Tempo. Tempo. Ale to sú pekné kopačky tempo. Už sa blížime ku koncu. Adam Charizard alebo Bulbasaurus. Najdrahšie kopačky, aké si... Najdrahšie kopačky, aké si kedy videl. Ja... 400 eur, ty si videl tiež asi tak, nie? Ja som videl možno tak, no. Mizuno sú drahé kopačky. Mizuno, no. Kožené. Podľa mňa ho skipuje, vieš, také tie najhoršie otázky. Tak opakuj sa, ako sa máte, no. Ako sa máš? Neviem, stáča tieto otázky, lebo vždy, keď zapneš stream, tak mi máme... A tu otázok, je dobrá, tu je dobrá. 30 otázok mám ohľadom tohto, aj keď tam je iba 6 ľudí. Koľko mal Smajlo frajeriek? je to tu fakt, aha, pozri. Tomuto sa nebudeme vyjadrovať, skipneme otázku, využívam žolíka. A čo hovoríš ty na Škriňarov prestup? Ja? Vieš, kto je to, nie, Milan? Ne, kto? To je ten, čo... Okej, okay, naštudovať. Hokejista, ne? Čo robí tieto, tej strechy, Škriňa, ja, vieš? Jasné. Konečne, prestup. No. Akože nemáš šancu nič vyhrať, ale aspoň penáze. Išiel si zarobiť to do Francúzska, vieš? Akože robiť tušky, vieš? Išiel do Švajčiarska na 2 týždne, proste. A zarobil toľko, čo tu za pol roka. No. Ďalšia máme Mbappé alebo Neymar. Ja dávam Mbappé. Neymar. Mbappé, nech sa to vyrovná. Fur dáva opačne. Ale však Neymar, však to je... Ja keď poviem, že keď čierna, povieš, on povie biela. Keď povieš Prime Mbappé a Prime Neymar, tak tu máš bez debaty Neymar. Sice to nie je otázka, ale mohli by ste spolu točiť pravidelnejšie futbalové videá. No, Smajlo, to je na teba. No, to je na teba. No, jakže na mňa? Jakže, však... A čo ja? On nemá čas furt. Ja? On furt nemá čas, on furt sa vyhovára, že nemôžem. Jožo, ty prestaň klamať. Nedali by ste mi nejaké kopačky zadarmo? Nie. Jo, to bolo dosť kruté. A mne? Nie. Prečo tam je fotka? Čo? Prídeš na futbal v meste, finále Bratislave, to je kedy? Keď zistíme, že to existuje, tak prídeme. Nie. Počkaj, tu ešte taká citlivá. Mali ste sen stať sa profesionálnymi futbalistami? Keď áno, za aký klub by ste chceli hrať, okrem Arsenalu a Liverpoolu? Čo? Ja poviem, že Real Madrid a on povie určite... Barcelona. No, lebo... Ješka Slovan Bratislava. No. To je môj... jediná správna odpoveď, ktorú môžem dať. Či sme párik? Nie. Isto? Ale... Nie, že zase odpovieš, že on je opozitne. Ale... Nie sme.
Neveril by som im úplne, to je možno trio. Ja ťa vidím v tej kamere. Nevidíš. Polyamorný. Podľa mňa tam bola taká otázka, že prečo nenosím šiltovku alebo také dačo. To tu bolo niekde, no. Tu som tu niekde videl. Prečo nenosíš šiltovku? No však, lebo ja mám na rozdiel od neho vlasy. Teraz je dôležitá otázka. Hamšík alebo Lobotka? Jednoznačne Hamšík. Hamšík. Jasné. A prečo si nepovedal Lobotku? Lebo vždycky, keď sa ho pýtam, smajlovou kopačkou povie smajlo. Teraz si ho úplne, že odpálil. No ale vieš prečo? Lebo ja chcem s Hamšíkom odvetu. OK. Iba preto. Inak by som hneď hovoril L. Myslím, že taký základ máme. Máme na čom stávať. Máme na čom stávať. To video bude dlhé, takže tam hodíme aj nejakú reklamu, aby sme samozrejme vydelali. Všetky peniaze idú mne. A rovno potom sa rovno presúte na môj kanál a mne tiež nejaké reklamy tam zapnite, hej. A mne hey. GoFundMe, alebo dačo. Hej, hej, jemu choďte na Patreon. Takže papa, ahoj. And have a nice day and found some good place to play football with your friends. Back to the lobby. Neber drogy, ber loptu.